Čo internet a mobil, používate ich? No hej. Ako často do dňa používate internet a mobil? No mobil väčšinou, keď mi niekto zavolá, a internet, no tak dosť často. Na čo najčastejšie ho používate? No tak na vyhľadávanie nejakých vecí. Teraz som si k Vianociam tiež kúpil batériovú vŕtačku cez internet. Akú vŕtačku, no a... Tak používam ho aj na to, lebo tam sa to dá vybrať. Je veľa možností, ako si to tam vybrať. A vybral som si takú, aká mi presne vyhovuje. Uľahčujú vám teda svojím spôsobom ten život? Áno. Používate mobil a internet? Ak áno, ako často počas dňa? Používam aj mobil, aj internet. Ako často? Podľa toho, ako potrebujem. Podľa toho, no podľa... A na čo ich používate najčastejšie? Napríklad ten internet. Čo na ňom hľadáte? Internet používam, keď potrebujem si zaplatiť do... Takže tam si väčšinou cez internet banking a... Čo? Cez mobil len také, čo s dcérami, keď volám. Sú to veci, ktoré vám život zjednodušujú? No určite, určite, pravda, že dá sa, nemusím utekať každú chvíľu do banky a pravda, že je to pomoc veľká, no, dá sa povedať. Používate internet aj mobil? Ak áno, ako často ho využívate, napríklad počas dňa? No mobil používam počas dňa, tak... Hlavne na volanie na SMS-ky, áno, do večera, internet, možno tak 3-krát do týždňa. A čo na ňom hľadáte najčastejšie na internete? Tie sociálne siete využívam, hlavne čo sa týka účtov, banky a tak. A nejaké tie informácie, čo sa týkajú ohľadne ciest, auta a tak, čo človek potrebuje, skrátka nájde. Čiže je internet dobrým pomocníkom, pomáha vám, zľahčuje vám život? Áno, veľmi. Keď človek nestíha niečo vybaviť, tak si to pozrie tam, otváraciu dobu a cenníky a také hlavne. Obchody sa nachádzajú v akom meste a tak. A čo moderné výdobytky techniky, mobil a internet, používate ich? Bohužiaľ nie, lebo som z Hodruša Hamrov, no a tam internet 0 bodov. Nie je ako signál, jedine cez telefón, ale zatiaľ nie. Ja osobne aspoň. Mladí, hej, mladí to potrebujú v dneskajšej dobe. Využívate výdobytky modernej technológie, ako sú mobily, internet? Áno, využívame. Však, dcera moja. No poď semka. No poď, cica. No ale poď, moja. To väčšinou ona. To ja nie, lebo ja som ako, že intertalent však na počítače, ale ona to vie všetko. A ako dlho ste na internete denne, na mobile? Koľko hodín alebo minút strávite? No raz za čas, tak všeliako. No ty raz za čas, asi ťažko. No. Také 2 hodiny určite. A sú to pomocníci, dokážu aj pomáhať, alebo je to závislosť? Ale nie, dokážu pomáhať, lebo on, čo má anglický jazyk, tak s tým sa akože pripravuje do školy. Tak s tým sa akože vieme pomôcť. A čo internet a mobily? Používate ich často? Ako často? Každý deň. Koľko času stráviš na takom mobile internete počas dňa? 10 hodín. Ako príde zo školy, čo? A ty? A tak ja iba na mobile väčšinou som cez deň, ale nie nejak často. A čo je to najčastejšie? Internet alebo hry, alebo si hľadáte niečo do školy? Kamarátov. Píšete si s kamarátmi? Áno. A ty? Ja tiež, iba písanie, inak nič. A čo, mobily a internet používate? No, internet nemám, mobil mám aj tu pri sebe, ale že by som to nejako ovládala, až tak nie. Je to pre vás dobrý pomocník? Je. Dobrý, lebo takto prídem do kontaktu s deťma, aj keď by volá, čo mi bolo, tak už zavolám a tak. No. Používaš mobil aj internet a ako často tráviš počas dňa svoj čas na mobile a na internete? No tak mobily používam každý deň, internet skoro každý druhý, tretí, ako všeobecne ako stíham podľa času roboty a jedno s druhým, ale používam tie veci, čo ako sa dá. No. Na čo najčastejšie využívaš? Čo hľadáš najviac na internete? Väčšinou robotu, prácu.